Ja radím tým ľuďom, ktorí mali takúto skúsenosť v živote, aby si vyhľadali v zbore pastora alebo služobníka Božieho, ktorý rozviaže túto vec a vyhlási mu slobodu. Viete, to človek potrebuje dostať do svojho vedomia to, že áno, ja som od touto rozviazaný a bola mi vyhlásená sloboda. Viete, lebo všetko sa deje v našej hlave. A my potrebujeme v tej našej hlave proste prijať tú správu, že to je rozviazané a že sme slobodní. Pozrite sa, ja vám prečítam jedno veľké tajomstvo. V Lukášovom evanjeliu 4. kapitole, 18. verš. Duch Pánov je nado mnou a preto ma pomazal zvestovať chudobným evanjeliom. Poslal ma uzdravovať skrúšených srdcom, vyhlásiť zajatcom prepustenie, slepým návrat zraku, zlomených poslať na slovo a vyhlásiť rok Pánov príjem. Vidíte, Pán Ježiš hovorí o sebe, že vždycky zvestuje, vždycky vyhlása, ogláša, vyhlása. A viete, to je veľmi dôležitý moment. Pán Ježiš zvestuje zajatým slovom. To znamená, že on ogláša. On nerozvezuje putá alebo trhá reťaze, ale on vyhlása slovo. On na kríži už roztrhal tie putá a tie reťaze. Teraz on vyhláša. Viete, a aj my musíme vedieť, že ľuďom akokoľvek poviazaným je treba vyhlásiť slovo. Keď niekto nemá istotu odpustenia hriechov, v moci Ducha Svätého v mene Pána Ježiša povieš tomu človeku. V mene Pána Ježiša ti vyhlasujem, že sú odpustené všetky tvoje hriechy. Ty neodpúšťaš, ty nerozvezuješ. Ty neodpúšťaš, ty len rozvezuješ, ty oglášaš. A ten človek je pripravený od Boha, má vieru, on sa zaraduje. Aleluja, sláva Pánu. A príjme to, čo mu hlása. Boli sme v jednej službe aj s bratom Pavlom a tam prišiel človek, ktorý, tak sme ho nazvali, že plechový muž. A viete prečo? Keď sme sa na ňo pozreli, taký bol, ako keby bol z plechu. Proste taký divný bol. A to bolo démoničné. A stál v kolejke, v rade a modlil som sa za tým. Ale on mi, viete, ja po polsky rozumiem všetko, ale jemu som nerozumel nič. A hovoril, ja si hovoríš v jazykoch. A tak hovoril a ja som len jednu vec porozumel. Tento človek je poviazaný. Ten človek je zviazaný. A on potrebuje vysvetliť. Počkal som, kým doblapotal to, čo hovoril. A potom zobral som olej, opýtal som sa ho. Diabol si robí na teba nárok. A ty teraz prichádzaš k Pánu Ježišovi. Bereš od diabla všetky práva a dávaš tie práva Pánu Ježišovi. Tak som povedal, a ty satane, ty si to počul. Ty už tu nemáš čo robiť. Ježiša Krista ti prikazujem, satane, aby si odišiel od toho. A tebe vyhlasujem slovo. A viete, ako reagoval tento človek? Začal sa obzerať, ako keby niečo z neho spadlo a hovorí, sláva Bohu. Halleluja, halleluja. A už skákal. A už nebol vládny. Ja som nič s ním nerobil, ja som mu len vyhlásil veci, ale Boh to urobil. Vidíte, tá práca Božia je práve v tom, že keď je duch Pánov nad nami, tak vtedy zvestujeme. Vlastne to je, slúžime z viery do viery. Ja sa chránim toho, aby som neslúžil človeku, ktorý nemá vieru. Lebo ak nemá tú milosť viery, tak čo ja mu dám? Ale väčšinou tí ľudia, ktorí prichádzajú, oni už sú od Boha pripravení. A vyhlasujem im to, čo oni potrebujú. A viete, čo sa deje? Radujúca a majú to. Už sú uvoľnení, oslobodení a majú to, lebo to dostanú. Im to bolo vyhlásené. To je ten základ našej služby, aby sme vyhlásili. A ja sa len za to vždycky modlím, aby som bol pravý čas na pravom mieste, aby som mohol pravým spôsobom vyhlásiť to, čo mám vyhlásiť.